jasné, celý deň sedím, popijam kávičku a čakám, kedy sa objaví kupujúci. A teraz vážne, pozrime sa, čo všetko táto provízia zahŕňa, pretože skutočnosť môže byť iná, ako si myslíte. Verte mi, nie je to prechádzka ružovou záhradou. Začína to profesionálnym spracovaním nehnuteľností, žiadne fotky z telefónu, pretože prvý dojem je veľmi dôležitý. Ak to na internete nevyzerá dobre, nikto sa nepríde pozrieť. Podpora predaja je dôležité, spraviť danej nehnuteľnosti silný marketing. Už nestačí zavesiť inzerát na internet a čakať, kto sa kedy ozve. Je dôležité využiť silu sociálnych sietí, kde vieme pripraviť reklamnú kampaň, ktorú zacielime práve na tých ľudí, ktorí vo vašej lokalite niečo hľadajú. Okrem fotografií sú tu ešte videá a drony, všetko, čo vašu nehnuteľnosť dostane do sveta. Zmena papierovania, zmluvy, kataster, právne veci, všetko vybavím za vás, aby ste sa nemuseli topiť v papieroch. Potom sú tu obhliadky, komunikácia s kupujúcim, rokovania o cene a riešenie neočakávaných problémov, ktoré vždy vzniknú. A samozrejme poradenstvo. Poradím vám, ako správne nastaviť cenu a zvoliť vhodnú stratégiu, pretože tajomstvo úspechu nie je len v tom, ako dom alebo byt vyzerá, ale aj v tom, ako sa predáva. A čo vy? Budete si to predávať sami alebo potrebujete pomôcť?